Nejdeme to preháňať. Ale možno to poznáte, na bicykli vás môže trápiť rôzne druhy bolesti, kolena, chrbát, stuhnuté zápestia a veľa z týchto vecí sa pomerne jednoducho odstráni, takže na to sa dneska pozrieme. Dobre, nebojte sa, toto nie je žiadny teleshopping, ani žiadne ponúkanie nejakých zázračných prostriedkov na úľavu od bolesti, ale čo je základ, tak môžete mať proste top výbavu, top oblečenie, všetko možné, ale ak vás na bicykli niečo omína, tak si tú jazdu jednoducho neužijete. No a práve teraz, na jar, zbližujúcou sa jarou, tak jednoducho ľudia viacej jazdia, tak tých bolestí pociťujú viac. No a podstata je taká, že veľa z toho sa dá naozaj odstrániť nejakým vhodným nastavením, prípadne vám dáme nejaké tipy na nejakú vhodnú výbavu, ktorá vám v tomto môže pomôcť. Hneď, čo chcem povedať je, že naozaj to sa nebavíme o nejakej chronickej bolesti alebo nejakých ťažkých prípadoch, hej. Toto je na základe mojich skúseností toho, ako som jazdil, tak som si proste ten bicykel postupne nastavoval, upravoval, aby som si jednoducho uľavil, aby sa mi jazdilo pohodlne, ale ak máte nejaké chronické bolesti alebo dlho pretrvávajúce alebo niečo proste väčšie, tak naozaj treba vyhľadať odborníka, takže nie sa tu hrať na nejakého lekára, ale skôr takým nejakým sedliackým typom a rozumom sa na to pozrieme. Tak poďme pekne postupne a také prvé, ktoré veľmi často boli, sú kolena a spodný chrbát. Teraz sa možno pýtate, čo to má spoločné, ale podstata je taká, že obidvoje veľmi často súvisia s výškou sedla. O tom, ako si nastaviť správne výšku sedla, máme kompletne samostatné video, kde si môžete pozrieť. Rovnako Cepo sa napríklad nedávno venoval bolesti kolien tiež samostatne, ale pointa je taká, že niekedy stačí naozaj malá zmena v tom posede, aby ste si uľavili. A dá sa takto povedať, že ak vás napríklad bolia pri jazde kolena, tak je možné, že to sedlo máte moc nízko. Takže čo môžete spraviť, dať si ho trošku vyššie a uvidíte. Naopak, ak vás pri jazde bolí spodný chrbát alebo cítite proste tlak viacej na zadok, spodný chrbát, jednoducho vás tam omína, tak je možné, že máte sedlo moc vysoko. A naozaj to nebavíme sa o nejakých veľkých centimetroch. Ja z vlastnej skúsenosti viem, že aj pár milimetrov som si minulý rok posunul sedlo vyššie na pretekoch Horal, lebo som si menil sedlovku. No a mal som to fakt pár milimetrov. A polku teraz som stále rozmýšľal, prečo ma tak boli chrbát, prečo sa mi tak zle šliape, prečo ma stále omína sedlo. A potom som zistil, že naozaj to sedlo som mal nejaké 3-4 mm, alebo 2-3 mm vyššie. Hej. Takže naozaj niekedy stačí aj minimálna zmena, aby ste si uľavili. Takže skúste trošku sa s tým sedlom pohrať. Ak vás bolia kolena, dajte ho trošku vyššie, ak spodný chrbát trošku nižšie. Čo ďalej súvisí s posedom je tlak na citlivé partie. Myslím, že viete, čo mám na mysli a tu veľmi často je príčinou to, je zlý sklon sedla. Takže najmä pri tých XC bicykloch, alebo jednoducho, ak jazdíte v teréne, tak je vždy lepšie mať tú špičku jemne do dola, pretože veľmi často v tom teréne sa musíte posunúť dopredu, častokrát idete na tej špičke sedla a keď máte trošku proste viac, nebude aj dohora, alebo častokrát je vodorovne, tak to môže trošku omínať, čiže lepšie si udať malinko dole. Nezabúdajte napríklad na to, že ak máte full, tak tam je nejaký sak, čiže keď sadnete, ten bicykel si jemne sadne, takže nebojte sa mať tú špičku trošku dole, keď sadnete, on sa to vlastne jemne vyrovná. S tým sa samozrejme treba trošku pohrať. Niektorí asi to robia tak, že keď je naozaj technická trať so strmými stúpaniami, tak si naozaj to ešte dokonca dajú nižšie, pretože vedia, že budú stále na špici, ale to sú extrémy. Čo sa vám nevarujte je, aby ste tú špicu naozaj nemali dohora, lebo to je naozaj zlé. Tomu si ničom nepomôžete a bytočne budete mať tlak jednoducho tam na citlivé partie. Takže buď vodorovne, ale ideálne trošku skloniť a najmä pre technický terén. No a na jar veľmi populárna vec je bolesť zadku. Možno to poznáte, ak po dlhom čase začínate, ak si mať dlhšiu pauzu, zime ste nejazdili, alebo ak ste naozaj začiatočníci, tak veľmi často je to, že bolí ma zadok, tá cyklistika je na prd a tak ďalej. Takže to je taký ten základ, ale nebojte sa, aj skúsení to majú, keď si dal trošku pauzu pri tých prvých výjazdoch. Ale čo je podstata je, že naozaj s týmto je len pomôcť správne zvolené sedlo. Ako sa hovorí, každý zadok je iný a tých sediel je milión typov druhov. Čo ale si myslím, že za mňa povedať je, že keď som začínal, tak som mal naozaj užšie sedlo a občas som pociťoval proste bolesť sedacích partií. Prvá vec je nezvyk, takže niekedy tomu chce dať chvíľku čas, aby si zvykli, takže netreba to hneď po prvej jazde meniť sedlo. Ale ak tá bolesť pretrváva, tak naozaj je dobré sa pozrieť na sedlo a sedlo musí mať vhodnú oporu pre vaše sedacie kosti.
a hlavne väčšinou je dobré, keď je trošku širšie. Hej. Že kedysi som mal naozaj úzke sedlo, lebo som si myslel, že tak má byť, ale moderný trend je taký, že tie sedlá sú proste trošku širšie, majú trošku kratšie sú, majú túto vlastne otvor, aby ste mali znížený tlak na citlivé partie. A naozaj takáto konštrukcia je dosť univerzálna a výborne pomôže. Zase vám môžem povedať, že naozaj keď som dal širšie sedlo s trošku s tým otvorom v strede, tak tá jazda oveľa pohodlnejšia a čo poznám kamarátov, tak veľa ľudí prešlo na takéto sedla a povedali, že ten rozdiel je obrovský. Čiže nevravím, že to je univerzálne riešenie, že každému to bude vyhovovať, ale je veľká šanca, že keď jednoducho to sedlo rozšírite, tak je väčšia plocha, máte väčšiu oporu pre sedacie svaly, nepreklápate sa na tom a samozrejme ten sedový kanálik alebo ten otvor pekne uvoľní tlaku na tie mäkké tkanivo. Takže vyskúšajte a uvidíte. Ešte k tomu sedlu, čo by som vám doplnil je, že nejde o polstrovanie až tak. Veľa ľudí si myslí, že keď ich bolí zadok, potrebujú sedlo, ktoré je proste mäkké ako gauč, či sa tu sadnú a budú sa proste na tom pomaly hojdať. Naozaj základom je ten tvar. Dobré sedlo poznáte aj podľa toho, že je pohodlné napríklad aj bez výstelky. Aj keď bez výstelky samozrejme väčšinou nejazdím pri tých dlhších výjazdoch, tak keď sa to sedlo sadnete a nemáte proste výstelku, ani vtedy by vás nemalo omíňať. Takže to je ten základ. No a následne, ak budete mať dobrú výstelku, tak to je tá správna kombinácia na tie dlhé výjazdy, aby ste cítili dobre, pohodlne. Tak, presuniem sa trošku na iné miesto a veľmi často býva bolo spojená s dlaňami, respektíve prípadne so zápestiami, alebo niekedy aj triceps. A to si postupne vysvetlíme, takže začneme tými zápestiami. Niekedy môžete cítiť, že pri tej jazde vás tie zápestia omínajú, necítite sa komfortne a veľmi často za to môže zle nastavený sklon riaditok, takzvaný bar roll. Čo môžete spraviť je, takže samozrejme povolíte a tie riaditka si trošku natočíte. Keď si šinete, aj tie MTBčko riaditka sú väčšinou mierne zahnuté, a je dobré si to nastavenie mať tak, aby ste to mali mierne k telu, aby to bolo prirodzené, keď tie riaditka držíte. Keď to máte moc dohora, tak tie ruky máte proste vytočené a správny ten nastavený ten bar roll je naozaj základ a je to naozaj cítiť pri tej jazde. Takže pohrajte sa s tým. Niekedy je môžete nájsť rôzne riaditka, niektoré sú trošku viacej zahnuté, niektoré menej, ale pointa je taká, že mať to je dobré trošku k telu, aby to naozaj mali ste ten prirodzený uchop a nie nejaké extrémne polohy dohora alebo do dola. Pozrieme sa teraz trošku na dlane. Opäť niekto možno taký ten problém, že ide a cíti naozaj veľký tlak na tie dlane, až to proste omína. Tak prvá vec, čo môže byť, je zle nastavený posed. Jednoducho máte veľký drop, takže môžete dať trošku vyššie riaditka. Rovnako to niekedy môže byť spôsobené tým, že máte napríklad sedlo moc do dola, takže vás to stále tlačí na tie riaditka, jednoducho tam je väčší tlak. Takže to je ďalšia vec, ktorú môžete sa spraviť, že trošku to sedlo dvihnúť, ale samozrejme nie tak, aby ste to mali dohora. O tom sme sa už bavili, ale samozrejme niektoré tie extrémne situácie spôsobia to, že naozaj ste viac na tých riaditkách a máte tam veľký tlak na dlane. Ďalšia vec, čo výborne pomáha, sú rukavice. Na tie dlhšie výjazdy napríklad veľmi rád používam rukavice NTBčkové, ktoré tam majú také gelové výstelky. Aj keď ja pri tých bežných výjazdoch nepotrebujem tam nejaký extra gel, pretože nemám s tým problém a naozaj pri tých dlhších výjazdoch je to príjemná pomoc dať si nejaké rukavice, ktoré tam nejakú gelovú výstelku, takže opäť trošku zmiernia ten tlak. No a ešte jeden taký tip pre tých, čo naozaj majú s tým stále problém a nevedia proste sa toho zbaviť, keď už všetko možné skúšali, tak je dobrá vec, sú také rozšírené gripy. Ja som to veľmi často používal pri nejakých extrémnych akciách ako Everesting a neviem, aké výlety, tak som si jednoducho vymenil gripy, ktoré sú na konci rozšírené, však tam to pekne uvidíte. Pointa je tá, že vďaka tomu rozšíreniu sa ten tlak na tú dlaň rozloží a je to oveľa príjemnejšie. Takže mne to pri tých extrémoch naozaj pomohlo, cítil som sa komfortne. Nevýhoda je taká, že napríklad v tom technickom teréne sa trošku horšie držia tie riaditka, hej. Takže preto ich nevozím stále, pretože mám rád aj nejaké trailíky a tak ďalej. Tam to nie je úplne ideálne, ale na nejaké tie ľahšie terény a dlhé výjazdy je to super tip, takže potom môžete aj to vyskúšať. Ešte na jednu partiu sa pozrieme a to je krk. Možno sa vám to občas stane, že idete dlhšie a cítite proste, že vás tam omína v tom krku. Veľmi častý problém je to, že máte napríklad moc agresívny posed, takže opäť pomáha dať napríklad trošku vyššie riaditka. Tým pádom nebudete sa toľko proste dvíhať tú hlavu. Ale čo je ešte dobrá vec je, že napríklad sa naučiť sa, keď idete v nejakej agresívnejšej pozícii, že chcete proste byť nižšie na tých riaditkách, tak nedvíhať hlavu,
ale dvíha trošku aj oči. Ako viem, je to taká somarina, ale tiež to niekedy uvedomím, že ma ten krk bolí a potom sústredím na to, že z toho, aby som dvíhal ten krk, tak trošku dvihnem oči a tým pádom môžem mať trošku ten krk uvoľnený. Takže vyskúšajte, ak máte naozaj nejaké extrémne bolesti, zlou príčinou bude v prvom rade posed, ale napríklad tým, že tú hlavu nebudete toľko dvíhať, alebo budete trošku dvíhať aj oči a pozerať sa tak, tak to vám tiež môže pomôcť, takže aj to môžete vyskúšať. Keď si všimnete, vo svojej podstate sú to naozaj jednoduché typy, možno až banálne si poviete. Pamätajte na to, že aj malá zmena môže mať veľký vplyv na výsledok a na to, ak sa na tom bicykli budete cítiť. Častokrát to súvisí s posedom, takže ak v tom trošku tápate a stále sa neviete vyladiť, tak super je bike fitting, kde vám to je pekne sa dá nastaviť, napríklad aj u nás. Môžete si skonzultovať nejaké tie detaily a podobne. No a samozrejme, ak tie bolesti pretrvajú ďalej, tak najlepšie vyhľadať nejakú odbornú pomoc. Tak sa držte, užívajte si jarné kilometre a hlavne nech to nebolí a nech máte z toho radosť. Tak sa držte a čaute.